Chlapci, už ste boli na takomto trenažéri? Ešte nie. Prvýkrát? Prvýkrát, no. Tešíte sa? Tak sme radi, že môžeme vyskúšať niečo nové určite. Táto plocha, to je z čoho, že tam dokážu korčulovať na tom? Syntetický ľad. Som rád, že ste teda prišli, pozrieť naše talenty. Moje meno je Boris Javorek, som tu manažer tohto BHCčka, Benického centra. Snažíme sa o rozvoj mládežnického hokeja, samozrejme nielen mládežníci, pretože profesionáli, o tom to dneska nie je. Je to o tom, že vlastne dnes prišli na prezentačný tréning chalani, ako je Tomáš Jurčo, Adam Janašek a Mišel Čajkovský. Tu máte aj ukážkový tréning na našich trenažeroch, na streleckom trenažeri Rapičot a možno Tomáš nám ukáže aj nejakú svoju ekvilibristiku. Pani Jurčo, idem prvýkrát na tento stroj, tak poďme prekvapenejšie, ako by pripočal. Ako to má najväčšiu rýchlosť? Zatiaľ je to regulované na 25 km/h. A už to je to aj viac? No jasno. Ako tie motory sa pomaličky doľaďujú a všetko nejakým spôsobom sa potom reguluje. To nefilmujeme? Dobre. Aspoň páni veterónovci vidíte, že to není ľahké táto príprava a takí profíci, jak je Tomáš, to zvládnu na druhýkrát bez problémov. No. Padali tu aj už než iné hviezdy, ako je hviezdička. Čiže aký som sa tam postavil, tak padne mne. Keby sa postavil, tak možno utrhneme celý ten stroj. No. A ten umelý ľad to koľko vydrží? Lamely by sa mali meniť raz do roka. Raz do roka. Je to drahé? No, tak nie je to najlacnejšie. Lepšie. Popracujeme.